Ježišu, život môj, cítim dobre, že ma premieňaš na seba, v skrytosti mojej duše, kam zmysly nemajú príliš prístup. O, spasiteľ môj, ukry ma celú v hlbinách svojho srdca a chráň ma svojimi lúčmi pred všetkým, čo nie si ty. Prosím ťa, Ježišu, nech tieto dva lúče, ktoré vyšli z tvojho najmilosrednejšieho srdca, ustavične posilňujú moju dušu. Mária, Ty obraciaš k nám svoje premilosrdné oči. Aj my pozdvihujeme svoje oči k Tebe, aby nás osvedcovalo panenské svetlo Tvojej viery, čistoty, svetosti, modlitby a materskej lásky. Modlíme sa spolu s Tebou, aby Tvoje svetlo stále mohutnelo a pokrylo celý svet. O Mária, formuj nás k láske, a daj rásť v láske tým, ktorí žijú bez Ježiša. Požehnaj ich a daj, aby do ich vnútra vstúpilo nepoškvrnené svetlo Tvojej prítomnosti. Ježišu, Tvoja láska zaženie všetky temnoty a nad svetom zažiari nová éra všeludskej ohľadu plnej lásky. Zober si dnes lásku našich srdc a daj nám na výmenu svoju žiariacu lásku. Udel svoj božský životy tým, ktorí ti tvoju lásku odplacajú nevďakom, ľahostajnosťou a neopetovaním. Príjmi od nás naše obety, ktoré ti za nich prinášame. Zahraň svojim prehojným milosrdenstvom duše najväčších riešnikov. Obmi ich krvou a vodou svojho nevyčerpateľného milosrdenstva a očísť ich od každého hriechu. Vložím na pery povzdých, Ježišu, dôverujem ti. Svetá Faustína, oroduj sa nás spolu s celým nebom a očistom, nech žijeme v ustavičnej dôvere k Bohu, zvalebujúc jeho milosrdenstvo.